Dobré ráno. Dovoľte, aby som vás tak ešte pozval, aby sa mohol postaviť a pár ľuďom okolo teba dať ešte nejaký úsmev, pozdrav. Skôr než vás nechám na sedadlách ďalšiu 3 hodinu, poď ešte daj niekomu okolo teba high five alebo nejaký úsmev. OK. Dobré ráno, cirkev. Teším sa z toho, že dnešnú nedeľu ráno sme tu spolu ako Boží ľud, jedna rodina v mene Pánovom. Je to úžasné. Ja ešte pridám jednu pozvánku a to je to, že v túto sobotu budeme mať o 5:00 v Galante v zbore spoločné modlitby ľudí z rôznych zborov zo západného Slovenska. Je to taký modlitebný štart celej tohtoročnej sezóny na západnom Slovensku. A tak vás chcem pozvať, ak máš možnosť v sobotu, tak sa pridaj k nám. Je to taký highlight tohto modlitebného obdobia modliteba pôstov. V Galante o 5:00 rôzne zbory od severozápadného Slovenska až po juh. Tam budeme spolu sa prihovárať za naše zbory, za prebudenie, za našu krajinu. Veľmi to potrebujeme v tomto čase vidieť, tento Boží posun. OK. Tak poďte, ideme sa modliť, aby sme mohli zažiť teraz Božie slovo, ktoré Pán ku nám prehovorí. Páne, tak otvárame teraz svoje srdce a pýtame si Tvoju nádielku čerstvého slova. Páne, tak ako sme dnes hladní kvôli pôstu, vyznáme, že nebudeme žiť len z chleba, ale z každého živého slova, ktoré vychádza z Tvojich úst. A aj dnes preto hovoríme, že sme hladní po Tebe, sme hladní po Tvojom slove. Hovor ku nám dnes. Pýtame si to v mene Ježiš. A každý nech povie Amen. Amen. Dnes mám prvýkrát príležitosť kázať ku vám v tomto roku 2024 a chcem sa zdieľať so slovom, ktoré som prijal pre našu službu do tohto roka, alebo teda na túto novú sezónu, a ja som to nazval Kľúče k odomknutiu svojej budúcnosti. Kľúče k odomknutiu svojej budúcnosti. A budem čítať zo žalmu 126, respektíve celý tento žalm, je to krátky žalm, ktorý prečítam za chvíľočku, ale dovolte malý kontext. Je to žalm, ktorý patrí medzi tzv. Pútnické piesne. Zhruba 10 žalmov má tento nadpis, že je to pútnická pieseň, alebo ak čítate Roháčkov preklad, tak má to názov, že pieseň na cestu hore do Jeruzalema. A to sú tie žalmy, ktoré sa zvykli spievať pri príležitosti, keď celý národ sa schádzal v Jeruzaleme, zhruba 3-krát za rok, teda minimálne 3-krát za rok bolo to očakávanie, že z celého izraelského národa prídu do Jeruzalema na spoločné festivaly, spoločné sviatky a cestou spievali tieto putnické piesne. Pieseň na cestu, alebo putnická pieseň. A tento žalm teda zrejme pochádza z obdobia exilu, alebo teda z obdobia, keď sa Židia vrátili zo zajatia, ktoré trvalo 70 rokov. Vy, ktorí poznáte starú zmluvu, tak viete, že 70 rokov boli Židia v Babylone, kam boli zavlečení. A tento žalm je takou oslavou návratu z exilu. Oslavou toho, že Boh ich priviedol naspäť. Že im dal nové obdobie slobody, že sa stalo niečo, za čo sa generácie modlili v Babylone. A ja by som chcel aplikovať tento žalm pre nás, pre 2024, pre toto obdobie, do ktorého vchádzame, v ktorom sme. A pýtam si, aby Duch Svätý nám dal tento drive, toto očakávanie, túto túžbu, akú mali oni vtedy. Túto vieru, akú mali oni vtedy. A tak, ako pre nich toto význanie bolo dôležité pre ich nastavenie sa do ďalšej sezóny, tak verím, že je dôležité, aby aj my sme sa nastavili pre to, čo Pán Boh má pre nás v ďalšom období. A tak vás chcem pozvať k tomu, aby ste si mohli privlastniť toto význanie.
aby to, čo budeme čítať, nebolo len akoby recitovanie toho, čo kedysi dávno Izraeliti spievali, alebo hovorili, alebo vyznávali, ale aby si to privlastnil za svoje. OK? Tak pripravení, budeme to čítať teraz. A znie to takto. Pútnická pieseň. Keď Hospodin zmenil údel Siona, boli sme ako vo sne. Vtedy sme mali ústa plné smiechu a jazyk plesania. A vtedy sa medzi pohanmi hovorilo, Hospodin urobil pre nich veľké veci. Hospodin urobil pre nás veľké veci, radovali sme sa. Zmeň náš údel, Hospodin, ako riečiska v Negeve. Tí, čo rozsievajú so slzami, budú žať s plesaním. S plačom vychádza ten, čo rozsieva semeno, s plesaním sa však vráti a donesie snopy. Úžasný text, nádherná pieseň, veľmi vzácne vyznanie a ja ho chcem tak rozdeliť do niekoľkých častí. Tá prvá časť z tohto žálmu a zároveň je to prvá lekcia pre nás, som mi dal názov, že oslávme minulosť. Oslávme minulosť. Oni tam oslavujú to, že čo Boh urobil minulý čas. Čo Boh urobil. Zmenil údel Siona. A vrátil ich naspäť. Ukončil to obdobie trvajúce 70 rokov a vrátil ich naspäť. Roháčko preklad to preklada tak, že vrátil zajatých. A iné preklady majú, že zmenil ich údel. A tento text v hebrečine je preložiteľný oboma spôsobmi a naznačuje to, že Boh ich obnovuje, že on vynahradí tie stratené roky, že zmení ich údel alebo zmenil ich údel a vrátil zajatých naspäť. Dovol mi, aby som ti dnes povedal, že Boh ešte stále obnovuje. On aj dnes vracia naspäť zajatých. On obnovuje. Možno si bol v poslednom období, možno v minulom roku, alebo pre niektorých z vás je to niečo možno, čo sa vzťahuje na ešte dlhšie obdobie spätne. Možno si bol okradnutý o požehnanie. Možno boli rôzne obvinenia alebo kliatby. Niektorí z vás ste mali možno ukradnutý majetok alebo stratené vzťahy. Možno ste mali poškodené svoje zdravie alebo ste utrpeli stratu blízkych. Akákoľvek újma sa odohrala v tvojom živote, v akomkoľvek exile si bol ty, Boh obnovuje. On vracia naspäť. On mení údel. On je stále v tom biznise obnovy. To je jeho služba, jeho práca. To je to, čo on koná. On je vykupujúci Boh. To je jeho charakter, to je jeho vlastnosť. On je verný svojej zmluve a preto aj keď to obdobie spätne bolo náročné, ako to bolo u nich, on obnovuje. Dokonca on obnovuje aj to, o čo si prišiel vlastnou chybou. Pre nich to bolo vlastnou chybou, vlastným hriechom. Oni sa do toho dostali vlastným zapričinením, vlastnou nevernosťou, ale aj napriek tomu by im Boh udelil nový údel, novú šancu, nové požehnanie. Niekedy o veci prichádzame preto, že sme terčom diablovho útoku. Niekedy je to nepriateľ, ktorý ti ukradol veci, Boh obnovuje. Ale tiež platí to, že ak sa pozrieš naspäť, nájdeš už obnovené veci v tvojej minulosti. Božie dobrodenia, Božie dary, jeho požehnania, ktoré vykonal. Oni, keď sa vrátili, tak pozreli späť a hovorili, wow, Boh vykonal veľké veci, on zmenil náš údel, minulý čas. Keď sa pozrieš naspäť, tak dokážeš povedať, nebolo to celé zlé, Boh robil veľké veci v našom živote, v minulom období. Čo Boh dal, čo Boh vykonal, čo vynahradil, čo požehnal, čo obnovil v tvojom živote. Na prelome roka sme tu mali príležitosť hovoriť rôzne svedectvá, výpovede, Božie skutky, ktoré vykonal v minulosti a určite toho máte strašne veľa nevypovedaného. Boh vykonal veľké veci v tvojom živote. Takže nezabudni spočítať tvoje požehnania. Haló?
Cirkev, nezabudni spočítať svoje požehnania. Nezabudni zrátať a dať Bohu slávu za to, čo vykonal v minulosti. Oslávme to, čo Boh vykonal. Keď vstupujeme do novej sezóny, oslavujme to, čo Boh urobil. No a tento žalm to tak explicitne hovorí aspoň 3 spôsobmi, ako to prežívali. To prvé bolo, že cítil som sa ako vo sne. Cítili sme sa ako vo sne. Keď Boh zmenil údel Siona, cítili sme sa ako vo sne. Až surreálne nám to pripadali sme si, že to je niečo z iného sveta. Cítil som sa neskutočne, nereálne. Bolo to ako vo sne. Už si mal taký čas, že si sa musel štípať, že je toto naozaj pravda? Je toto naozaj pravda? Naozaj cez to idem? Keď Boh zasiahne v tvoj prospech, nezaslúžené, nepredvídateľné. Je to často tak, že sa musíš štípať, že táto Božia milosť je fantastická, je to neskutočné, nezaslúžené. Wow. To druhé, čo tam, ako to pomenováva žalmista, je to, že prišiel smiech a radosť. Mali sme ústa plné smiechu a jazyk plesania. Keď Boh urobí niečo v tvojom živote, nezabudni to osláviť. Dovol, nech príde smiech a radosť do tvojho života. Ja som mal takú čudnú skúsenosť v polovici minulého roka. A mali sme reálne ťažký rok a taký najťažšia udalosť bolo úmrtie Jančiho, môjho švagra. A nejaký čas na to, vlastne sme boli na konferencii v Londýne, asi 2 mesiace na to. A ja som toto strašne dávno nezažil. Speaker bol smiešný. Ja som taká klasika. On by to zvládol aj ako na stand-up komedy. On bol naozaj taký, akože prirodzene bol veľmi humorný, ako kázal. Ale na tretí deň, ale bola tam aj, jak to mám povedať, že taká nálada Svätého Ducha, taká radosť v dome. Poslednú jeho kázeň, ja som sa akože presmial. Ja som toto asi veľmi dávno nezažil, ale pre mňa to bolo tak uzdravujúce. Po tých mesiacoch, ktoré sme zažili, mne tiekli slzy, ja som skoro spadol zo stoličky a som sa presmial skoro celú kázeň. Proste som to nedával. Zo mňa to išlo také akoby emocionálne uzdravenie. Boh spravil v mojom živote cez tú sériu kázni na tej konferencii. Keď Boh robí niečo v tvojom živote, osláv to. Štíp sa do stehna, že je to naozaj pravda? Je to sen? Smiech a radosť. Počuj, pre mnohých z vás platí, že poznám tvoj príbeh. Máš dôvod osláviť, čo Pán spravil v tvojom živote. Dobrý bol Pán. Verný bol Pán. A ten tretí spôsob, jak to tu žalmista oslavuje, alebo teda čo tu hovorí, je to, že sú tu poznámky druhých ľudí. Iní hovoria, že Boh urobil v ich živote. Medzi pohanmi sa hovorilo, Hospodin urobil pre nich veľké veci. Nielen oni sa tak subjektívne cítili, ale aj pohanské národy naokolo videli návrat exilantov späť po 70 rokoch. Kýros ich prepustil, jeden z najbrutálnejších vládcov histórie, prepustil Izraelitov. A ostatné národy to videli a hovorili, že wow, toto sa len tak nedeje. Ich Boh urobil veľké veci. Počuj, keď druhí ľudia vidia tvoje svedectvá, tak oni sú z toho vyoraní. A ty máš príležitosť im povedať, kto je za tým. Aký režisér je za tým. Ostatní sa na teba pozerajú a si hovoria, to ani nie je fér, ako veľmi je požehnaná. Ona si to ani nezaslúži, ako je veľmi požehnaná. Vidia Ježiša, jeho ruka je na tvojom živote. A hovoria, Pán urobil veľké veci. Takže to prvé, keď vstupujeme, alebo keď vystupujeme, oslavujme. Keď vstupujeme do roku 2024, oslavujme to, čo Pán vykonal. To, čo Pán urobil. Pripravený na číslo 2. To druhé, v piesni, v pútnickej piesni, alebo pri výstupe do ďalšieho roka, je modlíme sa za budúcnosť.
po týchto prvých 3 veršoch ide verš 4. To ste nevedeli. A ten znie takto. Zmeň náš údel, Hospodin, ako riečiska v Negeve. Počujte, oni práve konštatovali, že Boh zmenil ich údel, ale ich modlitba potom pokračuje ďalej, hovorí, zmeň náš údel. Inými slovami, to, čo si robil, to, čo som ťa videl konať predtým, urob to zás. Chcem viac. Zmenil si náš údel, meň ho naďalej. Previedol si ma, obnovil si ma, obdaroval si ma, oslobodil si ma, požehnal si ma. Urob to zás. Páne, tak, jak som to len vďaka Tebe dal v minulom roku, potrebujem ťa zás v ďalšom roku, lebo bez Teba to ani v ďalšom roku nedám. Zmenil si môj údel, zmeň ho zás. Vyslobodil si zajatých, veď ich ďalej. Videli sme Tvoje zázraky, urob ich znova. Stále je mnoho toho, čo potrebuje obnovu. Moja duša je možno stále utláčaná. Mnohé sny sú ešte rozdrevené. Možno moje modlitby sú stále nevypočuté. Páne, zmeň údel zajatých znova. Tak, jak si to urobil doteraz, urob to znova. No a potom žalmista tu dodáva taký obrazný, alebo taký obraznou rečou hovorí, že urob to tak, ako náplňaš riečiska v Negeve. Existujú riečiska alebo riečne korytá v púšti, ktoré nazývame vády. A v tej oblasti Negevu alebo Negevskej púšti je to častý zjav. A to sú tzv. Sezónne rieky, ktoré v čase sucha sú úplne prejazdné, sú suché, ale v čase dažďov vtedy sa postupne naplnia vodou a prúdy vody vstúpia do týchto prázdnych korít a naplnia ich a naplnia tieto korytá. A tá roklina, to údolie, ktoré bolo vysušené možno niekoľko mesiacov, ani kvapka vody, zrazu príde obdobie dažďov a oni sa naplnia. A žalmista tu vraví, zmeň náš údel tak, ako riečiska v Negeve. To znamená, nechaj znova padať tvoj dážď. Nech sa znova vráti voda do týchto vysušených korít. To, čo sa za posledné mesiace vysušilo v mojom živote, nech je znova naplnené čerstvou vodou. Nech znova príde obdobie dážďov. Tam, kde rieka tiekla, ale vyschla, je čas na nový dážď, aby sa brehy riek opäť naplnili. Môžeš na to povedať amen? Je to silný obraz a neplatí to len pre nich vtedy. Platí to pre mňa dnes, v januári 2024. Keď sa modlíme teraz a pôstime sa a hľadáme Božiu tvár, ja si pýtam, že Páne, znova náplň tvojim čerstvým dážďom naše riečiská. Je čas na ďalší dážď, aby sa rieky opäť zaplnili. Obrazne hovoríme, tento prorocký obraz. Páne, navštívil si nás, vyviedol, obnovil, požehnal. Ukázal si svoju silu v našich životoch. Stali sa však veci a opäť sme vyschli. A znova potrebujeme tvoj dážď. Moje vády sa znova vysušilo. Znova potrebujem tvoju vlahu. Potrebujeme ešte raz tvoj dážď. Obnov nás znova ako potoky v Negeve. Čerstvý dážď na teba v mene Ježíš. Čerstvý dážď na teba v mene Ježíš. Takže to prvé, keď vystupuješ do novej sezóny, osláv minulosť. To druhé, keď vystupuješ do novej sezóny, modli sa za budúcnosť, že za nové vyliatie. A tretia vec, keď vystupuješ do novej sezóny, investuj do prítomnosti. Osláv minulosť, modli sa za budúcnosť, ale to tretie, investuj do prítomnosti. Verš 5 a 6. Tí, čo rozsievajú so slzami, budú žať s plesaním. S plačom vychádza ten, čo rozsieva semeno, s plesaním sa však vráti a donesie snopy. Tu je prítomný čas. Rozsievajú so slzami. Rozsieva semeno. Osláv minulosť a modli sa za budúcnosť.
Ale čo súčasnosť? Niečo bolo, niečo bude, ale čo teraz? Ako prejdem teraz? Ako sa nastaviť na dnešok? Oslavujeme minulosť, ale neostávame v nej. Máme radosť z toho, čo Pán Boh vykonal, ale neostávame uviaznutí v našej minulosti. Ja mám každoročne problém s písaním dátumu Nového roka. A vždy sa párkrát zaseknem, že 2023, 2024. Niektorí z vás ste zaseknutí ešte v rokoch dozadu. Máme tendenciu sa zaseknúť v minulosti, oslavujeme minulosť, ale neostávame v nej. Nežijeme zo spomienok na minulosť. Tvoje dni slávy neskončili. Iní ľudia sa zase modlia za budúcnosť, ale nikdy do nej nevstúpia. Že žijú akoby vysnene v nejakej budúcnosti, ale nikdy do nej nevstúpia, len snívajú, len dúfajú, ale nikdy vierou neobsadzia to územie, ktoré im Boh zasľúbil. Existuje moment, ktorý sa volá teraz, ktorý si nemôžeš nechať uísť. Medzi tvojou minulosťou a tvojou budúcnosť je teraz. Niektorí vyzeráte, ako by to bola nová informácia. A to, čo robíš teraz, prekonáva tvoju minulosť a predurčuje tvoju budúcnosť. To, čo dnes, to, čo teraz, to, čo v súčasnosti konáš, a to prekonáva to, čo bolo. A zároveň to predurčuje to, čo príde. Na tvojom teraz záleží viac, než si myslíš. No a tento žalm hovorí veľmi jasne, čo máš robiť teraz. Investuj. Zasej. Čo robí teraz? A dáva to v troch frázach. Sej so slzami, vychádzaj s plačom a nos semeno na zasiatie. Prinášaj zrno, prinášaj to semeno na nezváhu toho semena. Ja som sa tak nad tým zamyslel, lebo investovať v období návratu z exilu musí byť veľmi náročné. Ak by som bol na ich mieste a po 70 rokoch sa vrátim z Babylonu naspäť a vidím tie proste katastrofálne, zdevastované miesta, tak mám z toho chutí proste postaviť niekde stán a dožiť. Ale oni vedeli, že my musíme zmeniť budúcnosť a dnes musíme zasievať. Ak má táto zdemolovaná krajina znova vidieť rozmach a požehnanie a prosperitu, tak treba investovať teraz. Tam, kde sa ti chce len oslavovať minulosť, zasej, investuj. Alebo tam, kde sa ti chce len modliť za budúcnosť, tak dnes zasej, investuj. Stojí to plač, stojí to slzy a stojí to prinášanie zrna, prinášanie semena. Rob dnes správne rozhodnutia. A nebuď len tak nastavený, že možno raz neskôr. To je to, čo nazývame, že oneskorené uspokojenie. To, že dnes obetuješ, aby si zajtra mohol mať pôžitok. Že sa dnes vzdávaš niečoho, aby si neskôr mohol žať benefity. Pre niektorých z vás to znamená, že cez tento pôst si odriekaš veci v tvojom živote, aby si neskôr mohol vidieť požehnanie z toho. Že sa vzdávaš veci tak základných, ako je pokrm. Aby si neskôr mohol vidieť Božie naplnenie, jeho zasľúbenie v tvojom živote. A dnes obetuješ, aby si mohol mať zajtra pôžitok. Takže vyžaduje sa tu akcia. Skôr než budeš vidieť zmenený údel v budúcnosti a tá akcia je zasej. Investuj. Ak chceš vidieť obnovené financie, zasej financie. Ak chceš vidieť obnovené vzťahy, zasej seba. Ak chceš vidieť obnovenie v spasení druhých ľudí, zasej evanjelium. To je jednoduché, že? Investuj, zasej. Aj keď ťa to stojí slzy, pláč a znášanie bremena, že nesieš váhu toho zrna v tvojom živote. Dovolal by som ťa na začiatku 2024 vyzval. V mene Pánovom investuj. Zasej dnes v budúcnosti.
A počuj, a to zasľúbenie stojí za to, kde so slzami seješ, tam bude s radosťou žať. Kam vyjdeš s plačom, tam sa vrátiš s piesňami radosti. A tam, kde nosíš semeno na siatie, tam budeš nosiť snopy zo žatvy. Inými slovami, stojí to za to. Cirkev, ja chcem povedať, že v tomto období 3 týždňov očakávania na Boha, hľadania Božej tváre, modlitby, pôstu, pokorovania sa pred Bohom, stojí to za to. On je obnoviteľ, on je vykupiteľ. A možno to dnes pre teba je náročné a určite pre každého, kto sa postí, a inak ako len od sociálnych médií, tak to je fyzicky náročné, že? Amen. Ale chcem ťa pozbudiť, nie tak, že aj sociálne médiá, aj to je ako ťažšie. Ja som nepostol nič od minulého roka. Je to náročné, že? Je to ťažké, ale stojí to za to. Je to, že znášaš bremeno. Seje so slzami. Oneskorené uspokojenie. Boh dá neskôr vidieť žatvu. Takže osláv minulosť, modli sa na budúcnosť a investuj do prítomnosti. To je jednoduché, že? A kde seješ, tam budeš aj žať. Ak by si vlastne mohla prísť. V Lani sme, možno nie všetci, ale sme veľa plakali. Určite to platí u nás. Chystám sa viac smiať. Marti dala taký post. Ona asi nemala pôst od sociálnych médií. Ona dala, že napísala, že je možné prežívať bolesť aj radosť v tom istom čase. Je možné plakať aj smiať sa v ten istý deň. Rok 2024, vitaj. S pokorou vstupujem do ďalšieho roka. Chcem byť verná, chcem milovať, chcem plakať aj sa radovať. Chcem osláviť každý zázrak a dobrý dar. A chcem kráčať týmto rokom, lebo viem, kto ho má v rukách. A viem, že to bude na konci roka 2024 slávne, lebo náš Boh je dobrý. Urob to aj tvojim vyznaním. Zasej. Osláv minulosť, modli sa za budúcnosť, zasej do prítomnosti. Osláv, modli sa, investuj. Môžeme tieto 3 slova si nacvičiť spolu? Osláv, modli sa, investuj. Môžeme to ešte raz? Osláv, modli sa, investuj. Skúsme ešte raz, že osláv, modli sa, investuj. Nech ťa to drží na začiatku tohto roka. Ďakujem za to, čo Boh spravil. Modlím sa za to, čo príde a investujem do toho, čo je dnes. Máme 21 námetov veci, za ktoré sa modlíme v tomto období pôstov. Pýtame si vieru pre zázraky, pre nadprirodzené veci, ktoré mimochodom pre Boha sú prirodzené. On tak funguje bežne. A každý div alebo každý skutok Boží, ktorý my voláme zázrak, pre neho je to len Boží skutok. Ale ono to býva aktivované vierou. A to je to, za čo sa modlíme v týchto 21 dňoch. Tak vysvietime tých 21 titulov a chcem vás tak pozvať, aby sme sa postavili a aby sme povedali týchto 21 vecí, za ktoré sa modlíme cez tento čas pôstu. Možno to nebudete až tak dobre vidieť, tak ak vidíš, tak krič so mnou. Prvý deň modlíme sa za vieru pre obnovenie, druhý deň viera pre zjavenie, tretí deň viera pre financie, štvrtý deň viera pre zdravé manželstva, amen. Piatý deň viera pre budúcich partnerov, amen. Šiestý deň viera pre majetok, siedmy deň viera pre spasenie, osmý deň viera pre prácu, deviatý deň viera pre podnikanie, 10. deň viera pre jednotu a spoločenstvo, 11. deň viera pre vplyv, 12. deň viera pre ženy, 13. deň viera pre mužov, čakám na vás, viera pre mužov, 14.
Čakám tú sekciu viera pre mladých, 15. deň viera pre deti, 16. deň viera pre uzdravenie a plnosť, 17. deň viera pre obnovenie, 18. deň viera pre náš zbor, 19. deň viera pre našu celosvetovú rodinu, 20. deň viera pre naše mesto, a môžeme dodať náš národ, a 21. deň viera pre víziu na rok 2024. To je to, za čo sa modlíme cez tento pôst. A ja si to pýtam, aby cez to povstala v tebe viera na začiatku tohto roka. A ten pôst je dobrý na to, že sa v tejto viere povzbudzujeme v mene Pánovom. Skôr než sa budeme modliť, tak máme jedno krátke videjko pripravené pre vás a v trvaní 1 minúty. Tak dúfam, že budete vidieť. A to je to Vády. Reálne video toho, ako voda prichádza. A zober to ako tvoj prorocký obraz. Z toho pôjdeme do modlitby. Tak dúfam, že sa to režii podarí teraz pustiť. Amen. Nech príde nová voda do vysušených riečisk v mene Ježíš. Amen, cirkev. Tak poďte tam, kde to ty potrebuješ. By som to chcel tak aplikovať na teba. Tam, kde to ty potrebuješ. Poďme si to pýtať pre tvoj život. V ktorejkoľvek z týchto 21 oblastí v tvojom živote, kde ty potrebuješ tvoj zázrak, tvoj prielom. A tak poďme to teraz nad tvojim životom si sa toho domáhať od Pána. Nech on zmení tvoj údel. Nech on urobí v tvoj prospech to, čo nikto iný nevie, ani ty sám. Nech on to urobí v tvoj prospech v mene Pána Ježiša. Tam, kde si, tak pozývam ťa, pozdvihni svoje ruky k Pánovi teraz. Ako gesto viery v jeho zázrak, v jeho nadprirodzený prielom. Otváram sa pred tebou, Páne. Halelúja, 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 halelúja. Drahý Ježiš, očakávame na teba teraz. Páne, hovoríme, že oslavujeme minulosť, to, čo si konal, to, ako si nás požehnal. Neberieme to za samozrejmosť a ďakujeme ti. Ďakujeme ti za to, čo si konal. Ďakujeme ti za to, čo si urobil, ako si nás požehnal v minulosti, že si nás previedol. Ďakujeme ti, Ježiš. Páne, zároveň sa modlíme za budúcnosť. Modlíme sa za ďalšie obdobie. Nevieme, čo príde. Nevieme, čo nás očakáva, čo je pred nami. Ale pýtame si, Bože, znova zmen náš údel. Naplň naše riečiska tvojou vodou. Páne, sme znova vysušení a znova potrebujeme tvoju vláhu. A zároveň, Páne, zasielame do prítomnosti. Páne, hoci to stojí slzy, zasielame do prítomnosti dnes a teraz. A tak v mene Pána Ježiša, cirkev, hovorím do tvojho života, jeho návrat a jeho vody do tvojich riečisk, jeho požehnanie, jeho vlahu na tvoj život v mene Ježiš. Tam, kde to ty najviac potrebuješ teraz. Tam, kde si ty pýtaš jeho prielom v mene Pána Ježiša. Nech to príde do tvojho života. Nech sa navráti radosť z tvojej spásy. Nech sa navráti vášeň do tvojho života. Nech sa vráti znova hlad a
smäd po ňom. Nech sa vráti intimita tvojho vzťahu s Kristom. Nech do tvojho života znova príde nové očakávanie na neho, viera pre nemožné. Nech znova to príde do tvojho života. Nech znova začneš žiť vierou a nie videním. Nech znova v tvojom živote povstane úcta voči Pánovi. Nech znova v tvojom živote sa rodia jeho vízia, jeho sny a jeho túžby pre tvoju budúcnosť. Tak to hovorím nad tvojim životom. A to, čo bolo stratené, nech je navrátené v mene Ježiš naspäť. Tam, kde si bol zajatý, nech znova príde sloboda a víťazstvo. Tam, kde si bol ochudobnený, nech znova príde návrat v mene Pána Ježiša. Halelúja. Či je to oblasť financií alebo manželstva, vzťahov, v mene Pána Ježiša nech tam príde jeho návrat. Nech je zmenený tvoj údel v mene Ježiš. Halelúja. Sláva ti, drahý Ježiš. Sláva ti, drahý Ježiš. Sláva ti, drahý Ježiš. Sláva ti, drahý Ježiš. Halelúja. Ale poďte chvíľočku, ešte ostaňme v tejto atmosfére očakávania a modlitby. Chcem nás tak vtiahnuť teda do toho, tam, kde si. Poď modli sa spolu so mnou. Nenechaj to celé na pastora. Modli sa spolu so mnou tam, kde si. Či je to po slovensky, alebo v jazykoch tam, kde si. Pýtaj si. Poď aktívne zápoj svoju vieru a očakávanie v mene Pána Ježiša. Tam, kde si. Volaj na Neho. On povedal, kto volá na mňa, ja ho vypočujem. Halleluja. Kto volá na mňa, on bude zachránený. Volaj na Neho aj teraz. Vyznaj mu to. Poď, pýtaj si. Neustaň mlčky pred ním. Pýtaj si to. Duchu Svätý, povolávame ťa teraz. Povolávame ťa teraz, Duchu Svätý. Halelúja. Páne, pýtame si všetky tieto veci, za ktoré sa modlíme teraz, Páne. Prosíme ťa, Páne, za manželských partnerov, Páne, za tvoje nadprirodzené stretnutia vo vzťahoch, Páne, za rodiny, Páne, za naše deti, Páne, za ďalšie generácie, Páne. Pýtame si pre naše zamestnania, pracoviska, biznis sféru. Nech tam príde tvoje požehnanie do nášho života. Páne, viac ešte, aby sme my mohli byť požehnaním pre ďalších, Ježiš. Pýtame si to, Páne. Pýtame si prielomy, Páne, v našom spoločenstve, v našom zbore, Páne. Pýtame si, Páne, pre tento rok, nech príde posun, Páne. Tam, kde ťa najviac potrebujeme, Ježiš. Halleluja, sláva ti, Ježiš. Sláva ti, Ježiš, Duchu Svätý. Povolávame ťa. A tak, jak to povedal Mojžiš, ak by nemala ísť tvoja sláva s nami, ani nás nevyvádza ďalej. Ty poď s nami, Páne. Poď pred nami, Páne. Ved nás. Očakávame na teba, Ježiš, teraz. Halleluja. Shachara namosokoria deketas. Lore bekati antura namasikoria debelata namakoro soria des. Kishatara nabakata namosokoria dereniatekatas. Halleluja. Takže pre niektorých z vás Boh má veľmi jednoduché slovo teraz a to slovo je nevzdaj sa. Nevzdaj sa. Nevzdaj sa, neopúšťaj sa. Nevzdaj sa, on neskončil s tebou. Nevzdaj sa, on neskončil s tebou. Neviem, kto to dnes potrebuje počuť, ale niekto z vás to potrebuje počuť. Nevzdaj sa. Nevzdaj sa, v mene Ježiš. Nevzdaj to. On ťa drží, on je väčší. Nevzdaj to. On je verný. Jeho vernosť je veľká, jeho milostrenstvo je veľké. Halleluja. Tak ako každú nedeľu aj dnes chcem dať to najväčšie pozvanie, ktoré môže zaznieť, a to pozvanie je odovzdať svoj život Kristovi alebo vrátiť sa ku Kristovi. Možno niektorí z vás ste na tomto mieste a ste odbočili z cesty. Možno minulý rok bol rokom takého odbočenia alebo vzdialenia sa, možno dokonca až rokom kompromisov a dnes potrebuješ urobiť návrat k Pánovi. Možno niekto z vás ešte nikdy neodovzdal svoj život Kristovi a vie, že už nemáš minúť ďalšiu príležitosť a že toto je tvoj deň. Ježiš urobil všetko. On zomrel na kríži. On vzal na seba naše viny, naše hriechy. Identifikoval sa s nami v tom, ako išiel na kríž. A urobil to preto, aby každý, kto uverí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. A to, čo čaká od nás, je, aby uverí. Aby si uveril, aby si vložil svoju vieru do jeho obete na kríži a v jeho vzkriesenie. Tak dnes vo veľmi jednoduché modlibe pozveme Pána Ježiša, aby sa stal tvojím pánom. A táto modliba bude modlibou tvojho návratu k nemu. A tak na chvíľočku ťa chcem pozvať, aby si mohli všetci zavreté svoje oči.
A chvíľočku sa budem toto modliť. Ak si na tomto mieste a dnes chceš urobiť túto modlitbu návratu, chceš sa vrátiť k nemu naspäť, alebo chceš ho prvýkrát prijať do svojho života za svojho záchrancu a pána, tak ťa chcem pozvať k tomu, aby si pozdvihol svoju ruku tam, kde stojíš. Tam, kde si. Je to medzi tebou a ním. Medzi tebou a nebom. Tam, kde stojíš. Ak je to tvoja modlitba dnes ráno, tvoja túžba dnes ráno, ja sa vraciam naspäť, Ježiš. A prichádzam ku tebe. Ďakujem, on vidí tvoju ruku. Ešte niekto ďalší. Ešte niekto ďalší. Hovorí, ja sa vraciam, Páne. Ja ťa prijímam dnes. Halelúja. Sláva ti, Ježiš. Okay. Poďte, budeme sa modliť toto spolu. Halelúja. Drahý Ježiš, ďakujem, že si zomrel za mňa. Vyznávam ti svoje viny. Prosím, odpusti mi. Dnes sa vraciam naspäť. Verím, že si zomrel na kríži a verím, že si vstal z mŕtvych. Ja ti dnes odovzdávam svoj život. Chcem ťa nasledovať. Urob ma svojim synom alebo dcérou. Dávam sa ti dnes. Naplň ma Duchom Svätým. A konaj tvoje veci v mojom živote. Modlím sa to v mene Ježiš. A každý nech povie Amen, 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 Amen. Poďte, cirkev, toto oslavujeme v mene Ježiš. Amen. Amen. Chcem ti povedať, že ak dnes je toto deň tvojho návratu k Pánovi, tak veľmi radi sa budeme s tebou modliť a rozprávať aj po skončení a radi ti pomôžeme na ceste ďalej za Pánom Ježišom. A takisto po tejto poslednej chvále budeme tu mať pripravený modlitebný tím a chcem to povedať tak, ak jedna z tých 21 vecí, za ktoré sa modlíme, je dnes pre teba kľúčová, tak poď sem dopredu po tejto chvále a budeme sa modliť za teba. A niektoré veci premodli sám, ale pre niektoré veci potrebuješ prielom, takže niekto na teba zloží ruky a v mene Ježiš sa to dotkne Božia moc a ty vieš, že Boh otvoril dvere pre ďalšie veci. Takže po tejto poslednej chvále budeme tu aj modlitebný tím a budeme vám slúžiť a keď jedna z týchto 21 vecí je tvojim výkrikom do ďalšieho roka, nenechaj si to újsť. Príď, Boh je pripravený sa ťa dotknúť. Amen. Tak poďte, skončíme toto zhromaždenie chválou na perách, v radosti. Sejme so slzami, ale žneme s radosťou. Amen. Ježiš si zaslúži každú chválu. Poďte, dajme mu to teraz.